Čaute, tu je Medok. Teraz vám chcem ukázať, ako si môžeme pridať nejaké tie módy do Bukkit serveru. Ak ho ešte nemáte vytvorený, tak si teraz vytvorte. Anotácia bude práve teraz na obrazovke, na tejto ikonke, alebo bude pridaná do popisu pod videom. Tak, ak už ho máte, tak ideme. Najprv si stiahneme a pôjdeme do Google a napíšeme Word Edit a si ho stiahneme. Ďalší je Essentials Bukkit, to si tiež stiahneme. Tak príkazy nebudem vysvetľovať, lebo tie sú dosť zdĺhavé a to sa aj ťažko vysvetľujú. Takisto aj v Essentials, tam sú napríklad Fly, Ban, Kick a Jail. To niektoré sú aj sami o sebe. Ak tu chodíte na nejakú stránku ako napríklad Essentials Wiki, alebo tu máte príkazy presnejšie, a napríklad dajte také, že preložiť do jazyka slovenčiny, si ich skopírujete len a máte, tu sú všetky. Je ich dosť veľa a sú aj ťažko na vysvetlenie. Niektoré sú ľahké, ale niektoré sú dosť také ťažké. Tak ak máte tieto dve módy stiahnuté, tu máte download a tak ďalej, si ich stiahnite a premiestnite si ich do plugins. Malo by vám tu naskočiť taký rar, neviem či ich mám, už ich nemám, ale mal by vám tu naskočiť Word Edit, pomôčka a nejaké tu číslice a zase pomôčka a zase číslice. Dáte pravým extrahovať alebo tak rozbaviť sem a vyskočí vám. Vyberiete iba Word Edit jar, nič iné. A potom to isté urobíte z Essentials, ale tam by malo byť ešte Essentials Anti-Build. Ten sa mať odstraníte a spustíte si server. Tak spustíme si ho. Načíta sa vám a hneď ako sa vám načíta, tak by sa tu mali objaviť tieto tri veci. Plugin Matrix, to je nastavenia pre všetky pluginy, ktoré tam máte, Essentials a Word Edit. Tak, server si vypneme a ideme nastaviť si ho už teda svojho. Tak, Word Edit, tam by sme sa veľmi ani mali s čím hrať, lebo tu je vlastne iba ktoré bloky sú vypnuté, to sú prázdne bloky, ako prázdne miesta na bloky, ktoré nie sú využité. Ak by ste chceli vedieť idečka presných blokov, tak dáte ide Minecraft a on zobrazí. A tu máte všetky. Napríklad tu máte 1, 2, 3, 4, 5 a 6. Šestku nemôžete použiť, lebo to nie je vlastne plný blok, tak by vám to urobilo by vám to, že zalaguje vám to celý server a spadne vám a potom máte menší tým problém, že budete musieť znova začať mapku alebo dať tam predošlý save. Vidím, že už tu je ako aj nový update, aj že už sú tu napríklad pozmenené textúry. Táto stránka bude pod videom, takže si ich môžete pozrieť. Sú tu aj idečka pre všetky potióny a tak ďalej. Tu napríklad používať inventár je to vlastne ako použiť inventár, oni to myslia tak, že bloky, ktoré máte v inventári, nahradiť niečím iným. Napríklad cez palička, keď napíšete omitko want, tak s tou tu máte maximálnu vzdialenosť tej paličky a to je 100 blokov. Tak podľa mňa to je dosť, lebo viac asi nebudete potrebovať. Tu si ešte môžete nastaviť maximálny radius, tu je 5, dá sa zvýšiť, ale podľa mňa viac ako 5 nepotrebujete. Potom máte tu že kde sa ukladajú, v akom type sa ukladajú schémy, ktoré sú ožite.
to je cez jeden príkaz, omitko save sa mi zdá, a tu vám uloží schému, ktorú potom môžete zase použiť napríklad v inom svete a odišli ste práve zo servera a chcete to naspäť, tak len si vyberiete tú zložku a máte. Tu máte povolenie linkov a história. Po 10 sekundách, po 10 tikoch by sa to malo celé načítať, ale to nie je vždycky pravda. Číslo paličky, teraz je tu nastavené na drevenú sekerku. 271 drevená sekerka. To je taká základná, všetci ju používajú. A tu už by asi nič nemalo. Debug, ak máte nejaké problémy, tak dáte omitko debug a malo by vám to vyčistiť všetky tie bugy, ale malo kedy sa to stáva. A tu sú také, že napríklad info, čo môžete a čo nemôžete používať. Nemôžete používať tab, ak to editujete, alebo Bucket bude mať s tým problémy či čítaním. A keď máte Notepad++, alebo stačí aj Microsoft Word alebo klasický Notepad, ale s klasickým Notepadom tam je väčší problém, lebo vám tu neukáže tak v riadkoch, ale vám to ukáže ako solidný text. To by asi bolo všetko. Dá sa ešte zmeniť aj jazyk, ale nie sú dobré transakcie, ako preklady. Väčšinou sú s chybami a dosť veľkými. Tak. Ďalší je Essentials a z Essentials sa budeme musieť dlhšie hrať. Ideme od konca. Tak Word je vlastne, akú cenu má čo, napríklad tu máte kamenné tlačítko stojí $6, drevo 50 centov, šipy $3.50 a tak ďalej, diamantový krompáč $650 a tak. To je vlastne cenovky pre všetky veci a všetky veci, čo môžete získať vlastne. Neviem, či tu je aj spawner, ale asi o to pochybujem. Ďalej pravidlá. Sú tu iba 3 pravidlá a tie sa dajú postupne opravovať. Stačí iba Alt F a G a vám urobiť tú hranatú zatvorku, dáte napríklad tú 4. Tu nie je medzera, takže a napíšete tu napríklad časté pravidlo na serverov, lebo niektorí hráči to fakt preháňajú. Message of the day. Vlastne keď sa prihlásite, tak toto vám napíše a to je welcome, vitaj, hráč, napíš help pre list príkazov a práve sú online a list hráčov. Jail, tu vám naskočí zoznam všetkých väzníc, ktoré máte, tak ak napríklad máte 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak vám naskočia takto. Alebo máte napríklad pomenované Alcatraz, alebo Ilava, alebo neviem ešte ako inak, tak vám to tak naskočí. Ďalšie sú config, to je to hlavné, a tu máte všetko oddelenie pekne. Tu sú základné informácie, tu môžete nájsť napríklad Essentials chat a ak máte nejaký problém, potom Essentials global, to sú tie základné príkazy, tu máte napríklad, že od 0 do 9 sú farby, potom až A a pomočka F, to je A od A do F, tak nič znamená, že sa vypne a operátori majú farbu mena 4. Ďalej, pred menom, ak máte zmenený nick, tak sa objaví takáto vlnovka. A potom tu máte ešte, keď sa teleportujete, toto je veľmi dobrá vec na PvP serveroch, ak náhodou to chce uísť.
a môžete to nastaviť napríklad na 20 sekúnd sa bude schádzovať teleport, že nemôže ho použiť i hneď a nemôže sa napríklad hýbať alebo niečo také. A tu máte zdržanie teleportu. To je celkom, niektoré vecičky sú vhodné na PvP, niektoré na survival a tak ďalej. Niektoré sa aj kombinujú. Keď sa teleportujete, tak máte 4 sekundy na to, že ste nesmrteľný. Potom keď napíšete heal, to je vlastne uzdravenie, tak trvá 60 sekúnd, dokým sa to zase môžete to napísať. Tu sú také základné príkazy, heal, to vám dá niektoré veci. Tu máte ďalšie linky na stránku, ktoré by vám mali pomôcť, ak viete po anglicky. Tu máte spawn mob a také. Rýchlo to preskočím, lebo tu v podstate tu sú príkazy, takže tu netreba vedieť. Tu sú základné kity. Keď pôjdete na túto stránku, tak máme píše, ako si vyrobiť kit. Základných tu je nástroje. To sú, sa mi zdá, že kamenné veci. Nie, to sú drevené. 272 kamenné. To vám tieto tu 4 veci dá. Ďalej Dwarf Tools, ako to niektorí volajú, to sú špeciálne, to sú 181, to sú diamantové veci, 271 či 278, to sú diamantové veci a tie majú vylepšenia účinnosť 1, výdrž 1, šťastie 1 a meno má Gigadriel. A ešte popis pod tým má vrta, ktorý dokáže preraziť aj nebo. Potom tu máte noč, to dá hráčovi hlavu noča. Farba, to je knižko vlastne so všetkými farbami, ktoré sú v hre. A ohňostroj. Celkom zabavný ohňostroj. Jeden má tvar creepera, ďalší má hviezdu a potom ešte má taký ako vietor. A všetky tu je zase link ku všetkým príkazom, ktoré sa s tomu spájajú. Tu, ak máte niekedy problém s cedulkami a neviete ich nastaviť, že napríklad tam nemôžete dať kde nemôžete tam dať farbu, tak stačí iba toto odstrániť a máte to. To je vlastne tento znak je niečo ako zákaz. Ďalej každé 4 sekundy môžete používať cedulku a také. To všetko sú nastavenia, aby sa nepreťažoval server. Tu zase link, aby ste mohli tu je, že odstráni vám God Mode, to je nesmrteľnosť pri ohlásení a také AFK, Waveform Keyboard, mimo klávesnicu po slovensky. Niektorí tu dávajú, ako tu je nastavenie, že keď je AFK, tak tu je, že ho zamrazí a nemôže ho ostatný hráč zabiť. Alebo tu, že vypne AFK, keď sa pohnete. Správa pri umrtí. A keď nemôžete používať nesmrteľnosť ako God Mode v podsveti, môžete to nastaviť aj napríklad na End, ako koniec, alebo v klasickom svete. Tu sú základné príkazy, ďalšie príkazy a potom tu je Essentials Home. Tu je nastavenie, že koľko domov môže mať základný VIP a potom admin servera a tak ďalej, potom ešte majiteľ a iný. Alebo že tu je napríklad Essential Set Home typu VIP. To ak by ste robili v Permission X, tak to tam pridáte. Essentials Eco je zás ekonomika. Tu máte tie ceny, ktoré sa predtým tak platia pre Essentials Eco.
vlastne, ekonomika. A tu si môžete presne dávať Essentials Help, to je pomoc, tam máte všetky tie základné príkazy. Essentials Chat je vlastne odlišuje vám farby a tu máte napríklad skupina, ako zobrazí meno a správa. Vlastne odlišuje vám farebne hráčov. A Essentials Protect, to je vlastne ochrana. To môžem preskončiť aj anti-build, lebo anti-build to nepotrebujete. A Essential Spawn, to je nastavíte spawn a čo napíše, keď sa prihlási hráč. A to už by mal byť koniec, už tu nič iného takého nie je. Tak. No. To by malo byť všetko, ešte tu sú warpy a warpy, pokiaľ nemáte vytvorené, tak vám tu nič nepíše. A tu máte zoznam všetkých hráčov, ktorí sa pripojili. Ich info o ich dátach, napríklad naposledy sa teleportol a také, to sú všetko v tikoch. Server behom 1 sekundy asi má 20 tikov približne, podľa toho, že aké má lagy. Tu máte aj nickname, kde som sa odhlásil, svet a súradnice. A aj uhol, v akom som pozeral. Tieto dve veci tu. To by malo byť z nastavenia týchto dvoch základných modov asi všetko. Tak vám ďakujem a dovidenia.